pani. Dámy a páni, vítajte v Berlíne, v hlavnom meste Nemecka a jednej z najviac rozvinutejších krajín Európy. Taktiež tu býva Alvaro Soler. Ja budem vašim sprievodcom, napríklad za mnou je muzeum, kde sú grécke, etruské a rímske exponáty a budem tu ešte ďalšie 3 dni, takže so mnou strávite nejaký ten deň. A my sa môžeme presunúť ku berlínskemu domu, pri ktorom vám zase niečo poviem. Za mnou je práve kráľovský palác, v ktorom vlastne sídlili pruskí králi a cisári. A v minulosti prišli komunisti a zrovnali tento palác zo zemou, takže teraz sa úplne obnovuje jedna ku jednej a vnútri je jedna univerzita Hubel. Nachádzame pred Brandenburskou bránou, ktorá je jednou z najväčších pamiatok v Nemecku a najväčšou pamiatkou v Berlíne. Slúžila ako colnica asi v 17. storočí a bolo ich ešte asi tak ďalších 17 takto po Berlíne. Ešte hore si môžeme všimnúť sochu, kde je vlastne bohyňa víťazstva a mieru Viktória. A zaujímavosťou je, že si ju Napoleon zobral vlastne odtiaľto do Paríža a potom bola privezená naspäť sem do Berlína. Za mnou je práve Rížský snem, ktorý slúži ako sídlo nemeckého parlamentu. Viac vám povie môj kolega Dani. Nech sa páči, môžete prísť niečo povedať, pán kolega. Tento rad, tam boli vojaci a tam bol kráľ, či neviem, či tam bol kráľ, tam boli sochy. Tam bolo všetko na celom svete. No, nie všetko, ale tak Petrobej. A tam je Petro. A čo Petro? Metro. Sme pred berlínskou televíznou vežou a keďže sme presne ako švajčiarske hodinky, tak sa vidíme hore. To je super. Tam, kde tie svetielka ukazujú, že kde sú tie dva výťahy, tento a tento. A že 200, no, niečo metrov. Teraz to klesá. Je výťah dole. Klesá. A to bude náš výťah. To je dobré. Tam hore. A hlavne húske. Maj, pozri sa hore. Spomaľujeme.
bol ochranný vo východnom Berlíne a predo mnou môžete vidieť okrutiček, kde je znázornený oficiálny múr, ako bol postavený. Lenže miestni Berlínčania tu prechádzajú z jednej časti na druhú, ako keby už úplne zabudli, čo sa tu v minulosti stalo. A vlastne celé toto sa udialo, že Berlín bol postavený v roku 1960. Berlínsky múr bol postavený v roku 1961 a zbúraný, takže revolúcia bola v roku 1989. Ako som povedal, my z toho robíme veľké halo, že sa tu prechádzame, pozorujeme múr a Berlínčania tu chodia, ako keby už úplne zabudli na svoju minulosť. Práve sa nachádzame pred checkpointom Charlie, ktorá vlastne bola hranica medzi Berlínskym múrom, ktorý rozdeloval východnú a západnú stranu. Bolo ich v Berlíne iba pár a vlastne mohli tady chodiť iba diplomati alebo ľudia, ktorí boli požiadaní na chodenie cez. A vlastne toto je jedna z tých hraníc. Práve sme v regále, kde predávajú týchto Ampelmanov. Sú to vlastne náznaky semaforov pre chodcov, ktoré je používali vo východnom Berlíne, iba vo východnom Berlíne, nikde inde na svete, a aj sa zachovali. A máte tu napríklad trička, peňaženky, šiltovky, trička, alebo náramky, tieto dve veci som si kúpil, toto si idem kúpiť. A na školské tašky dokonca si to môžete kúpiť. Takýchto plišačikov, snežné gule, reflexné one, cestoviny, alebo one, A majú tu aj semafor, vlastne tu si môžete pozrieť, že ako to na tom semaforu vyzerá, potom sa spustí aj také zelené svetlo. A teraz to úplne vyplo. Podľa mňa je to symbol akože utekania cez berlínsky múr. Hej, tam máte šálky, ešte vežuška na telesnú, náramky, desiatové boxy, notesy. Dani, páči sa ti? Áno. Toto je tu dokonca suché. A kačičky. No, dámy a páni, toto sú typickí nemeckí občania. Povedal by som, že... Dámy a páni, vítajte s Madam Tussauds. Ja sa vám chcem veľmi poďakovať za to, že ste dopozerali to video až do konca, teda ak ste ho dopozerali až sem. V Berlíne sme si užili fakt, že kopec srandy, ale taktiež sme sa naučili niečo o minulosti, ktorá sa nás určite dotkla, a ja som vám takto chcel informácie predať aj vám.